OK ľudia, ešte preto všetko videa nezabudne hodiť like, odber zvonček, lebo ma to extrémne podporí a chcem iba povedať, nedostanete z tohto vírus, je to overené mnou, OK? Na začiatok videa chcem povedať, že je možné za to dostať vakban, takže je to proste iba na vlastné riziko. Ja to použijem vám len kvôli tomu, pretože mám non-prime, kebyže mám prima, tak to nepoužijem, ale keďže mám non-prime, úplne jedno, pretože aj keď dostanem ban druhý účet, takže asi tak nejako, ale chcela by som iba povedať, že to je fakt na vlastné riziko, takže ak to použijete, nestiažujte sa mi, že ste dostali ban. Je to na vlastné riziko. Ja to používam mesiac, ešte za to som ban nedostal, ale ak vy budete to používať 3 dní a dostanete ban, není to na mňa. Ako sa môžete všimnúť, žiadne skiny nemám, okrem toho, čo som dostala deathmatchu, ale inak žiadne skiny nemám, takže tak. OK, takže bežte na stránku, ktorá je dole v popise videa, keď si to stiahnete, dajte si to na plachu. Vypnite antivírus, takže tak ja ho vždy vypínam, pretože proste je to hack, a chápeš? Ale zatiaľ nemám žiadny vírus v kompe, takže pohoda. Potom to už dám iba na plochu, otvorím program, môžete si tam napísať, čo chcete, aký chcete mail, nemusíte tam dávať vlastný, ja som napísala, dajte like, pretože daj like, jo. Takže tak, potom dáte už iba launch a hra, už vám to automaticky spustí CS-ko, jo? Keď spustíte CS-ko, automaticky sa vám otvorí ten program. Program sa otvára INS a aj tak sa zatvára cez to INS, takže tak. Potom, keď si vyberete skiny, už tam sú nejaké predvolené ako custom skiny, ale sú tam aj normálne CS-ka. Takže ja som si zaplal nejakú mapu na AIM, proste, alebo na Crosshair si myslím, áno. A tam som si iba ja už tam mám nejaké skiny nastavené, ako hovorím ja. Sam za seba nastavujem si iba skiny na zbranie, ktoré používam čo najviac v každej hre. Takže len by som chcela povedať, že tie skiny, ktoré tu mám, používam skoro v každej hre. Takže nemám akože každú zbraň, že mám na nej skin. Mám nejaké vybraté zbranie, na ktorých mám skin, takže asi tak. OK, nezabudni hodiť odber, like a zvonček, pretože ma to extrémne podporí a plus sa ti ukázať, ako stiahovať skin changer sa darlo. Takže daj like, odber a zvonček, jo? Ahoj.